tak ja tam učenci počuje. Zmeníme smer. Ja verím, že pán pozerá všetko kontroluje. Zaznamenáva. Toto by na trénach závideli. Áno, zapojil sa aj viceprimátor. Meníme smer teraz. Meníme smer točenia sa. Aj starší vzadu. Šťupnime si na zem, máme deň pohybu. Ja si tiež šťupnem, keď ma chrbát bohovsky bolí. No, a keď sa zadvihnem, postupne pôjdeme voľa dozadu, dobre? Takže to skúsme, ja začínam a zdvihneme ruky, áno? Poznáme mexickú voľu zo štadionov, stade tade, takže si to skúsme. Ja začínam. 3, 2, 1, štart! Dobre, ešte raz, musí to ísť troška postupnejšie. Dron nám lieta, dron nás točí. Toto bude druhá najväčšia voľa tsunami v Lučenci, aká kedy bola. Vlastne prvá. Maximum. Takže ideme. 3, 2, 1, štart! No počkaj. Priatelia, podstata tohto je taká, že nemôžeme sa naraz odvihnúť. Najskôr sa dvíham ja a kým to ku vám príde, musíte sa postupne dvíhať.